A kedy sa budeš vydávať tak na dlhšie? Ako na nejakú inú cestu? Nie, že už budeš niekoho manželka. Aha, a to sa pýtaš mňa, hej? No lebo čítali sme veľa, že opäť niekto po tvojom boku. A... To si čítaš. Kedy čítal? Včera. Včera? Kde to písali? Už je to minulosť? Celkom žijeme prítomný okamih. Áno, dobre, tak. Áno, áno, ale teraz som zmetená. Zmetená. Tak nám povedz niečo on veselé z svojho života. Počúva. Myslínka, on je zmetený ďaleko viac. Veselé z mojho života? No možno nemám úplne najzákladnejšie informácie, ja neviem, ale svedčalo vám to. Ako, aha, dobre. Porozprávaj o ňom. To boli zábery z nakrúcania.